Ja už si pomaly začínam zvykať, že keď prídem na nejaké podujatie, tak som tam jeden z najstarších. Neviem, koľký z vás žili v roku 1984, ale v tom roku mal premiéru seriál My všichni školou povinní. Neviem, či si niekto naň spomína. Jedna z vedľajších postav bola Hedviga Hajská, pani učiteľka prvákov v prvej triede. Stvárnila ju Gabriela Vránová, herečka česká, významná pedagogička, ktorá sa narodila mimochodom nedaleko Piešťan v Novom Meste nad Váhom. Gabriele Vránovej písali rozhorčení diváci listy. Ako môže byť taká zlá na tie deti? Lebo ona naozaj tomu chlapcovi ubližovala, robila mu zle. Nemala na neho trpezlivosť. Gabriela Vránová trpezlivo odpovedala, že tak je tá rola napísaná, ja za to nemôžem, to sa takto tam stalo. Ľudia písali rozhorčené listy preto, lebo sa domnievali, že Hedviga Hajská je zlá žena. Hedviga Hajská nebola zlá žena. Bola to učiteľka vo vyhorení. Ja si myslím, že je veľmi dôležité túto tému otvárať, lebo tú prvú príležitosť, ktorú sme v tom roku mali, sme popravde na to nevyužili. Domnievam sa, že akákoľvek školská reforma príde, naši žiaci nebudú šťastní, ak nebudú spokojní ich učitelia. O vyhorení už veľmi veľa vecí vieme, stále však pretrváva mnoho predsudkov. Jeden z tých predsudkov je taký, že vyhorenie je len únava. Nie je to tak, je to naozaj chronický syndróm. Ľudia, ktorí vyhoria, tak nemajú takmer na nič chuť, nechcú vychádzať z domu, majú veľmi nízke prežívanie šťastia a naozaj sa s tým trápia. Ich výkonnosť je rapídne znížená. Keď niekedy žartom hovoríme, že som vyhorený, tak to je tak, ako keď niekto povie, že mám depresiu. Každý z nás má ťažkú chvíľu, ale to ešte nemusí znamenať, že má depresiu. Je to tak aj s tým vyhorením. Druhý mýtus, ktorý pretrváva, je ten, že ja som dostatočne silný, mne sa to nemôže stať. To sa stáva iba slabým ľuďom. No pravdou je opak. Vyhorievajú najčastejšie ľudia, ktorí sú pracovití, schopní a berú si na seba niekedy toho príliš. Sú to ľudia, ktorí sú v pomáhajúcich profesiách, v pedagogike a niekedy aj biznismeni alebo ľudia v domácnostiach. K tomu ešte prídeme. Tretí veľký mýtus, ktorý sa týka vyhorenia, je, že vyhorenie pochádza iba z pracovného života a prejavuje sa iba tam. Toto už vôbec nie je pravda. Ľudia, ktorí vyhoria aj kvôli práci, tak naozaj si to vyhorenie prenášajú do veľkých a vážnych dôsledkov aj do domácnosti. Má to vplyv aj na to, aký sme v rodinách. A naopak, môže sa stať, že niekto vyhorí aj v rodine. Sú to časté prípady, ak niekto má napríklad dieťa, o ktoré sa treba trošku viac starať, alebo rodiča, ktorý je chorý a treba sa o neho viac starať, lebo to vnímame ako našu povinnosť. Takže vyhorenie môže pochádzať aj z veľmi rozličných situácií. Mimochodom máme aj veľmi peknú knihu Nevyhorený, už pár rokov, kde je popísaných viacero anonymizovaných konkrétnych prípadov ľudí, ktorí si prešli vyhorením, aj toho prečo a ako sa do toho dostali, ale aj ako sa dostávali z takých situácií. Ďalší predsudok, ktorý by som tu rád tak zbúral, je to, že z vyhorenia sa dá vyliečiť dovolenkou. No krátky oddych môže pomôcť človeku, ktorý je len unavený. Ale niekto, kto je vo vyhorení, tak tá dovolenka mu nepomôže. Naozaj je v tom prípade nevyhnutné zmeniť buď to prostredie, do ktorého sa vraciam, alebo výrazne obmedziť svoje nastavenie voči svojmu vlastnému správaniu, s ktorým sa do toho prostredia vraciam. Takže oddychnúť si je vždy fajn, ale nemusí nás to zachrániť pred vyhorením, ak k nemu smerujeme. Posledný predsudok, ktorý by som tu rád spomenul, je ten, že jeho ľahké rozpoznať, no opak je pravdou. Prvé príznaky vyhorenia môžu byť totižto veľmi rozdielne. Niektorí ľudia si napríklad nevedia oddychnúť, ako náhle si sadnú, tak vstanú ako s nasoleným zadkom a venujú sa ďalšej aktivite. To sú ľudia, ktorí nevedia ostať sami so sebou. Ak niekto nevie alebo nechce ostať sám so sebou, on sa bráni rozmýšľaniu nad tým, čo potrebuje. A rozmýšľať nad tým, čo potrebujem, je jedna z najdôležitejších otázok, ktorú by sme si mali všetci vedieť zodpovedať, ak sa chceme chrániť v oblasti duševného zdravia. Príznakom vyhorenia ale aj môže byť to, že niekto všetko zľahčuje, že sa začne vysmievať z vecí.
Môže byť aj to, že niekto má krátku zápalnú šnúru, že doteraz splnil očakávania okolia bez problémov a zrazu vybuchne a začne kričať na toho druhého, a kde som v tom ja? Kto bude mne pomáhať? Pretože na toho človeka to začne doliehať a je toho proste na ňoho veľa. Tie príčiny, pre ktoré sa nám toto stáva, majú veľmi rozličný pôvod, ale má to jednoho spoločného menovateľa. Najčastejšou spoločnou príčinou vyhorenia sú príliš veľké očakávania od seba. Ak ja z nejakého dôvodu príliš veľa od seba chcem a snažím sa robiť ešte lepšie, ako viem, tak si nabieham na ochorenie. Vaša práca, my sme tu mali krásne príklady o tom, ako inšpirovať žiakov, ale verím tomu, že mnohí z vás sa už stretli aj s tou situáciou, že no čo, pedagógovia, čo si sťažujú? Veď majú v lete 2 mesiace prázdnin, veď ty odídeš o jednej zo školy, čo ty mi tu rozprávaš, že aká náročná práca. No tak ak by nebodaj niekto s tým na vás išiel, tak mám tu pre vás jeden veľmi pekný slajd, že môžete si len tak pozrieť, čo všetko robíte a čo všetko sa od vás očakáva, a verím, že je toho ešte viac. No tak určite by sme tam našli také, že nie len vyučovanie, dozor, zastupovanie, mimoškolské aktivity, musíte sa vysporiadať s tým, akú máte mzdu, teraz inklúzia, neprestajné zmeny, ideálne na poslednú chvíľu. Veď čo, učitelia si poradia, sú zvyknutí, veď ste to zvládli minule, prečo by ste to nezvládli teraz? My za to nemôžeme, že sme sa tu rozhodli tak neskoro, vy to zvládnite. Asi takto funguje slovenský systém. Organizátori ma presviečali, že vy radi pracujete s tým slajdom. Tak Danka si pre vás pripravila tam jednu otázku a ja vás poprosím, že či by ste mi vedeli na ňu odpovedať. Do akej miery súhlasíte s tvrdením, že vaša práca negatívne vplýva na vaše duševné zdravie? No ja som veľmi, veľmi zvedavý. Neviem, či sa vám zdá, že s tým rozhodne súhlasíte, skôr súhlasíte, alebo možno nesúhlasíte, ale veľmi, veľmi som zvedavý, že či mi niekto z vás napíše tam do toho slajda, že ako to máte. Danka to sleduje a vidíme to aj my. No vidím, že tu je veľa takých, že súhlasím, rozhodne súhlasím, skôr súhlasím. Sú aj takí, že rozhodne nesúhlasím, že tá práca nevplýva negatívne na nich, na to duševné zdravie. Určite aj takí medzi nami sú. No tak spomedzi nás, čo sme tu v tejto miestnosti, sa to tak javí, že keď zrátate, že rozhodne súhlasím a súhlasím, tak tam vychádza až skoro 80%. Dobre to rátam? No veľmi pekne vám ďakujem, že toľky ste sa zapojili do toho, takže dokonca aj viac ako 80%. My sme tu náhodná vzorka a možno aj pod vplyvom istej takej sugestie ste písali tie odpovede tak, ako som vám ja ukázal predtým ten slajd, ale Centrum vzdelávacích analýz robilo v Bratislave prieskum na štandardizovanej vzorke, kde tie odpovede sa dajú nájsť, ten prieskum je relatívne nedávny a im tam vyšlo, že s tým tvrdením rozhodne alebo súhlasí 63%. Ja si myslím, že hoci to bol prieskum robený v Bratislave, keby sme išli do iných miest, tak tie výsledky by boli asi podobné a tie percentá by boli proste veľmi vysoké. Naozaj tá práca je istým spôsobom špecifická. Špecifikum, ktoré ja najväčšie vnímam, je to, že sme na očiach. Ako náhle sme na očiach, tak je totižto tlak na nás, že my nevieme byť úplne spontánny a prirodzený. A ak človek musí vynakladať istý objem energie na to, že nie je úplne prirodzený, už to stojí trošku jeho duševné zdravie. My chceme nejaký byť, chceme nejako vystupovať. Nie je jednoduché byť úplne spontánny non-stop každý deň v škole. Súhlasíte so mnou? Nie je to ideál, nie je to prostredie, ktoré by to úplne ponúkalo. V tom prieskume, ktorý mimochodom môžete nájsť aj na internete, je veľmi veľa zaujímavých iných vecí, ktoré sa tam dajú nájsť. Mnohí ľudia písali, čo ma až prekvapilo, že im práca nedáva dostatočný priestor na rozvoj, ale verím tomu, že to je najmä vďaka málo času, ktorý majú na to, ktorý by chceli venovať. Najzarážajúcejšie je to číslo, že iba 5% učiteľov vníma, že spoločnosť ich berie ako odborníkov a profesionálov. A to mi je úprimne ľúto, lebo už len dnes sme tu videli krásne príspevky od ľudí, ktorí si myslím, že by si to uznanie spoločnosti o mnoho väčšie zaslúžili. Takže veľký rešpekt vašej práci. Možno sa pýtate, že prečo vám o tom rozpráva učiteľ.
alebo človek, ktorý bol kedysi učiteľom, tak poviem vám, že ja popri učiteľských skúsenostiach som pracoval aj v korporáte a mám odtiaľ jednu príhodu. V najväčšom rozpuku v 35 rokoch pracovali sme od rána od 8. do 11. do 12. večer a ráno na druhý deň opäť. V takomto stave som išiel prezentovať do Prahy na medzinárodnú konferenciu. Moja prezentácia dopadla výborne, všetci tlieskali. Ja som sa ale stretnúť chcel po prezentácii s mojimi kamarátmi v Prahe. Ako náhle som vyšiel pred tú budovu, kde sa konala konferencia, som odpadol a musela ma odviesť rýchla záchranná služba. Keď som prišiel do nemocnice, prvé, čo si pamätám, prebral som sa a sestrička sa ma pýta: Pane Ježíku, donesú vám bažanta? A ja som povedal: nie, radšej Plzeň. Toto bolo v tom veku moje povedomie o zdraví. Nevedel som o zdraví vôbec nič. Hoci som predtým psychológiu študoval počas postgraduálu. Mne sa tých vecí zdravotných pritrafilo v živote viac a rozhodol som sa, že chcem niečo urobiť pre učiteľov, aby im bolo lepšie. Ja neviem zmeniť systém, ale spolu s kamarátmi sme iniciovali vznik inovačného vzdelávania Pokojné víťazstvá, o ktorom by som vám rád krátko povedal. Je to inovačné vzdelávanie, ktoré pozostáva z celodenného workshopu, z dištančnej práce, na ktorej učitelia robia, aj takisto z webinárov, ktoré si pozerajú, sú to prednahraté rozhovory a zo záverečného webináru. Na tom celodennom workshope sa rozprávame o oblastiach, ktoré ovplyvňujú naše duševné zdravie. A tu vidíte, že môj malý matematik sa ešte preberie občas z kómy, tak vyprodukoval takéto znamienka. A tie znamienka vyprodukoval preto, lebo sú výpovednejšie ako slová, ktorými by sme tie oblasti pomenovali. To, čo sa nám podarilo, je nájsť veľmi šikovných partnerov a jedným z nich je nadácia ESK, ktorá ako prvá sa pridala k tomu, že toto inovačné vzdelávanie je možné absolvovať bezplatne. Ja si to veľmi vážim, pretože máme na Slovensku aj vďaka tomuto partnerovi vo včerajšku 750 absolventov, ktorí sa stretli v 20-členných skupinách, tak si môžete doma vyrátať, že koľko tých skupín to už bolo. Pre mňa najcennejšie je ale tá dištančná práca, na ktorej robia učitelia doma. V nej som sa totiž dozvedel, čo všeličo trápi učiteľov a s čím sa snažia vysporiadať. Páčila sa mi práca pani učiteľky, ktorá sa rozhodla, že ona nechce byť len učiteľka, lebo sa s tou rolou stotožnila až príliš. Tak si začala opakovať, vždy keď odchádza z práce a nastupuje do električky, ako tam prekračuje ten schodík, tak si povie: odteraz nie som učiteľka. Klobúk dole. Páčila sa mi práca pani učiteľky, ktorá sa rozhodla, že nebude sa snažiť byť dokonalou pred svojou dcérou a povie jej, že má z niektorých vecí strach. Za mňa veľký rešpekt. Páčila sa mi práca pána učiteľa, ktorý sa rozhodol, že on chce obnoviť svoj vzťah s otcom. Napriek tomu, že už bol dospelý, zistil, že sa s otcom prestal rozprávať. Mnohé práce, ktoré tam máme, súvisia s životným štýlom. Neverili by ste, ale najčastejšou témou dištančných úloh je, že sa ľudia rozhodnú lepšie spať. My ani v tom našom tíme s odborníkmi na duševné zdravie sme netušili, koľko ľudí zle spáva. A sme veľmi radi, že 4 týždne tí ľudia venovali tomu, aby zlepšili svoj spánok. Máme tam aj iné režimové opatrenia. Máme pani učiteľku, ktorá začala znovu tancovať, pána učiteľa, ktorý začal znovu behať. A veľmi sa tešíme z toho, že oni zmenili niektoré svoje životné návyky. Za výborné považujem to, že jedna pani učiteľka povedala: mňa, Ivan, najviac na tvojom tréningu oslovila jedna veta. A to bola veta: ja mám na menej. My všetci sa z rôznych dôvodov domnievame, že sa neustále musíme s niekým pretekať. Nie je to pravda. My sa môžeme vzdať niektorých vecí. Môžeme robiť menej. Nikto a nič nemôže to zmeniť, ak sa my tak rozhodneme. Máme krásne práce o tom, kde sa ľudia rozhodnú odpovedať si poctivo na tú otázku, čo potrebujem. Jedna pani učiteľka cítila obrovskú krivdu za to, ako ju vychovali jej rodičia. Tí rodičia boli dávno mŕtvi. Ona sa na nich stále hnevala. A tým svojim hnevom ubližovala vlastným deťom
na ktorých jej najviac záleží. Rozhodla sa, že raz a navždy sa s touto traumou vysporiada. Za mňa veľký rešpekt. Otvárame tam teda veľmi citlivé témy. Ak by ste sa na to chceli pozrieť, tak na stránke superar.sk nájdete sekciu Pokojné víťazstvá, inovačné vzdelávanie. Priebežne otvárame nové termíny. Teraz je tam otvorený už pár termínov na budúci školský rok. Myslím, že je tam otvorená jedna Bratislava a jeden Zvolen. Veríme tomu, že tam pribudne aj Trenčín, pribudne tam Poprad. Ak by vás takéto vzdelávanie zaujímalo, boli sme už v Košiciach, v Žiline a všelikde po Slovensku, my tam vítame, ak sa zaregistrujete ako náhradník a napíšete tam, v ktorom meste by ste prišli, keby ten úvodný kurz sa konal. Môj čas tu dnes sa chýli ku koncu. Nemám pre vás žiadny iný odkaz, ako ten, ktorý vám poviem teraz na záver. A to je, starajme sa o seba, aby sme sa mohli starať o druhých. Ďakujem vám veľmi pekne.